No, takže ja vás tu vítam pri dnešnom let's playi, je to z Resident Evil 5. Je to také skúšobné, nebudú z toho ďalšie let's play, nebudem moc natáčať, pretože nemám zatiaľ zakúpenú originálku, ale pracuje sa na tom, potom budú z toho let's play, takže ukážku preskočíme a ideme rovno na hru. Toto je ukážka, ďalšia tu tiež preskočíme a načíta sa. To tiež preskočíme a ideme. Ja už som to chvíľku hral, takže už viem, kam mám ísť, takže ja to troška keď sme sa s tým nedržali, prejdem asi len po prvého hlavného bossa, čo treba zabiť a potom skončím. Takže keď budem mať originálku, pôjde to lepšie, budem z toho častejšie natáčať let's playe a lebo pre mňa to je dobrá hra, neviem ako pre vás, ale mne sa to celkom páči. No, takže otevřít. Hop, mluvit. Dobre. S typkom sme sa porozprávali. Fajne, teraz zoberieme pištolky. Dobre, pištolky by sme mali, Ečko, vybavíš, dostane hedu. Nie, dostane hedu. Dobre, toto preskočíme a ideme loviť zombíkov. Remember, we're a team. Whatever happens, we stick together. Don't worry. I may not be as big as you, but I can still hold my own. Kde to je? Ale králo, kde to má být? Dobre, to není krabica, to som si troška... Kde je ten východ? Ja som zabudol, kde je ten východ? Ty. Aha, tu je. Á, mŕtvý jeleň. Ty hoj. Dobre, toto sme už tiež videli. Takže sem. Troško. Ty. Ty, oni to robili dobře. Kláš. Dobre, zobral som kvetinu z blahodárneho života. Ty, oni tu vyšli. Came from that building. Fuck. Co to je, vole? Co to je? No jo, my jdeme do budovy. Ty vole. Táto ukážka je epická, takže tuto si necháme. No červy, ono to žije. Ono to žije. Ono všetko do huby. Ani hnou. Jej. Jo, vy si mňa ty ako lečo. Čo, ono po sebe čeká. Paf. Dobre, nie naozaj. Dobre, on sa zmenil. Debil. Čo? Ty bajcia rozstrieľam, ty. Ogrgens proste. What the hell just happened? Ty sem poď, nemáš náboje? No, bodaj ťa švy zožrali. Aj nedámu. Ty. What the fuck. No. Toto sme potrebovali. Dobre, hneď to nabijeme. Už to nič také dôležité, ne? Ja ťa zabiju. Dobre, nezabijú. Odolná, svinia má kožený brník, naozaj. Ty. Dobre, Sayoro má zombíci. Aha, tu. Čau, starý. We need to get to that house. Mama, oni chcú vás zabiť. Ty. Zavri to. No, Come in, Kirk. nie, nepočujem ťa. The locals were hostile and we had to use force. We don't have any contingency plans for this situation, do we, Kirk? Roger on the locals, but your orders still stand. What does that mean? Was Nakombinujeme. HQ expecting this? Kombinovať touto. Tak, fajne. Dobre.
Vykopneme to. A bejím. Nezastavujem, bejím. V kuse bejím. No kráva. Ešte mi náboje bude kradnúť. Mrdnú sa. Ty, aha, stoky, fuj, krysy, blá. Tramtarara. Aha, dvojica nábojov. To si berem ja, nechaj to. Dobre, toto sme si zobrali. Otvor to. No vidíš, múdra si. Ty, túto pasáž neznášam. Budem to hrať troška dlhšie a budem si míňať čo najviac nábojov, takže proste sa nesmejte. No dobre, no otnú mu hlavu, no aj po mne zombici. No poď ty, že... Materka, jeba. Čo, máš peknú hlavu. Aj ty máš peknú hlavu. Aj ty. Všetci máte pekné hlavy. Jáááá. Čo sa rozdrapuješ? Ide. Poď to oslopu. Kde padáš? Ťa zas... Poďte spát. Nie naozaj. Mama! Čo? Čauka! Odborne nenávidím zombie, to neviem ako je, ale... Sú moc pekný. Ty, ja som vedel, že sa vypnúť. Ďakujem ti, šíp. Čau. Shut the fuck up. Debil. Ja chcem taký len zepý. Prostitúcia. No naozaj, dobre, toto si neberte, to si nejde. Javí pri každej hre, takže... Dobre, už dosť japal. Čo chce, že nie? Ja ti nedám náboje, ty... Palovníky. Kirk, come in. The locals are hostile. The gate is sealed, and we're trapped. Čo We need backup, and we need it right now. Roger that. Just sit tight. Palovníky. Did you hear that, Sheva? Help's on the way. Got it. Just hope he gets here quick. Išiel obaj. Do párom. Palovníky. Ty, hej, pozri, ako mi zabil. Ty sekul so sekerou. Čaj, vata. Dobre vybaviť. Dobre, ja som zdravý ako rybička, ľudia, hej, takže... Dobre, náboje, my to prebijeme. Dobre, treba zohnať ešte ďalšie a potom sa môžeme potešiť. Antizombík. Viem, kto tu mať antizombík? Nebudem už lezu! Debil! Jau! Debil. Jau! Tu máš! Okrgem starý. Mama! Jau! To bolelo. Dobre, dúfam, že tu bude nejaké náboje. Prosím, nech tu nejaké náboje. Ty, tak tu som vtedy nebol, tu som sa až tak nezmyslel. Jau!
On sem ide, on sem ide! Ty hej, pozri, a do dverí sa mi dobijajú. Marhead proste. Nie! Just no end to them. We've got to hold out till Kurt gets here.